Sleduješ peniaze však. V USA sme zistili, že viac ako 100 miliárd dolárov s Béčkom išlo od moslimského bratstva a katarského režimu do amerických univerzít a vysokého školstva. A toto prebieha už 10 ročia. Židovská komunita, štát Izrael. Myslím si, že západné demokracie sme ignorovali 8. front. A tento týždeň, ako všetci viete, som na CUFI, samite kresťanov zjednotených za Izrael. A musím povedať, že najfascinujúcejší rečníci a najfascinujúcejší ľudia, akých som za dlhý čas stretla. A jednou z týchto osôb je profesor Charles Small, ktorý je zakladateľom a generálnym riaditeľom IGZA. Je spojený s Cambridgeskou a Tel Avivskou univerzitou, Dan Centrom. Vítajte. Ahoj, je mi cťou byť tu. Som rád, že vás tu vidím. Je skvelé vás vidieť, sledujem vás veľmi často a hovoríte tak jasne, tak inteligentné, ale vaša konkrétna analytická skupina je veľmi zameraná a to sa mi na nej páči. Sledujete peniaze však, sledujete peniaze džihadistického moslimského bratstva. Môžete nám trochu priblížiť? Vieme, čo urobili na Blízkom východe. Môžete nám naozaj objasniť, čo sa deje v Spojených štátoch s ich zákerným financovaním? Kde to je, ako to odhaľujete a aký to má dopad? Takže v prvom rade, a ja vás často sledujem, je mi cťou byť tu s vami, rád vás vidím. Takže v prvom rade ISGAP je Inštitút pre štúdium globálneho antisemitizmu a politiky. Považujeme sa za výskumné centrum vysokej úrovne. Máme centrum na univerzite v Cambridge v Spojenom kráľovstve. Máme program, postdoktoránsky tréningový program v Cambridge, na Sorbonne a v INSS v Tel Avive. A teraz otvárame program v centre Mordechaja Dajana. A čo skoro dúfame, že otvoríme program aj v Spojených štátoch. Máme teda rôzne akademické programy, robíme tréningový program na Oxfordskej univerzite, kde školíme vedcov a profesorov z celého sveta a pomáhame im vytvárať kurzy o súčasnom antisemitizme. A máme rôzne výskumné projekty. Jeden s názvom Židovské vedomie. Vytvárame kapacitu pre pedagógov a študentov, aby sme mohli definovať sami seba, pretože si myslíme, že jedným zo základných prejavov moci je schopnosť definovať samého seba. A naši nepriatelia začínajú definovať Židov, sionizmus a Izrael. Preto sa vraciame ku koreňom našej múdrosti. Druhý projekt, ktorý ste spomenuli, sa volá Po stopách peňazí. A ten prebieha už od roku 2012. A skúmali sme vplyv moslimského bratstva v západných demokratických spoločnostiach v Európe a Kanade, v Južnej Afrike, Austrálii a Spojených štátoch. V USA sme zistili, že ide o viac ako 100 miliárd s Béčkom dolárov, ktoré prúdia od moslimského bratstva katarského režimu do amerických univerzít a vysokého školstva. A toto prebieha už 10 ročia. A verím, že toto je čiastočne dôvod, prečo vidíme explóziu antisemitizmu, nenávisti voči Židom, protiizraelských nálad na najprestížnejších univerzitách v Spojených štátoch a západnom svete. Takže celé 10 ročia prebiehala platená indoktrinácia v akademickom prostredí. Presne tak. A ty si tu v akademickom prostredí? Áno. Vieme, že proti tomu existujú zákony. Vieme, ako tieto zákony obchádzajú. Ako tomu zabránime? Vieš, istým spôsobom my sme neboli na 8. fronte. Neboli sme. Zaspali sme. Židovská komunita, štát Izrael. Myslím si, že západné demokracie ignorovali 8. front. Vedci, ktorí prešli dobrými univerzitami od 70. rokov, 80. rokov, 90. rokov. Vedeli sme, že niečo nie je v poriadku. Zobrazovanie Izraela ako akéhosi cudzieho subjektu, ako rasistického, koloniálneho subjektu, to bolo súčasťou intelektuálneho prostredia. Vytvorené? Určite. Týmito peniazmi. Peniaze zohrali významnú úlohu. Myslím si, že aj toto je, bez toho, aby sme zachádzali do príliš abstraktných úvah, sme v postmodernej dobe, postmodernite. No, to mi povedal Gatsat. Našli úrodnú pôdu u ľudí, ktorí už premýšľajú. Vieš, o morálnom relativizme a podobne. Absolútne. Takže morálny relativizmus zohráva úlohu protizápadné nálady, protizápadné, predstavy o protizápadnej hegemonii na radikálnej ľavici ako súčasť intelektuálneho diskurzu. A čo je znepokojujúce, máš ľudí na tzv. Intelektuálnej ľavici, ľudí ako Judith Butlerová, Michel Foucault, Edward Said, ktorí sú spolku s radikálnym politickým islamom. Áno. Radikálny politický islám, povedal by som, že je to skreslenie veľkého náboženstva islamu. Viete, vychádzajúci z moslimského bratstva asi pred 100 rokmi v Egypte, prekrúca islám do veľmi úzkej reakčnej podoby. Moslimské bratstvo vo svojom jadre preberá európsky genocídny antisemitizmus
ako zmysel svojej existencie. Takže tu máte spojenie protokolov sionských mudrcov a neskôr dokonca aj nacizmu. Ale vieme, že protokoly boli slova a myšlienky, ktoré viedli k Shoah, ktoré viedli k holokaustu. Niektoré z myšlienok holokaustu, ktoré viedli k holokaustu, ten rasistický antisemitizmus, zaujímavo pochádzajú aj z univerzít, z tých najlepších univerzít, katedier, biológie, eugeniky, spoločenských vied, teológie. Vraciame sa k nacistickej teórii? Áno. Takže moslimské bratstvo, ovplyvnené čiastočne nacizmom, fašizmom a protokolmi, ich cieľom nie je len zničiť Izrael, ale aj zničiť židovský národ. Áno, ak sa pozriete na čartu Hamasu, palestínskej odnože moslimského bratstva, v podstate skopírovali protokoly sionských mudrcov ako svoju zmluvu s Bohom. A Jusuf al-Qaradawi, duchovný vodca moslimského bratstva, ktorý podľa mňa určitým spôsobom spalestínčil islám. Viete, počas celého svojho života vždy tvrdil, že skutočný veriaci, skutočný moslim je povinný pokračovať v Hitlerovej práci. Toto je jadro moslimského bratstva. A napriek tomu Saudská Arábia pred 11. septembrom a teraz Katar, krajiny, ktoré spolupracujú s moslimským bratstvom a šíria túto ideológiu. Financovali liberálne školstvo, naše najlepšie univerzity, hlavné médiá už 10 ročia. Chcú rozkladať spoločnosti zvnútra. Je konečným cieľom západná civilizácia a Židia sú len prekážkou? Takže áno, Červeno-zelená aliancia, radikálna lavica sa snaží emancipovať tých, ktorí boli kedysi kolonizovaní a islamisti chcú zničiť akékoľvek zvyšky európskeho, kresťanského a židovského vplyvu v regióne. Takže existuje táto Červeno-zelená aliancia a cieľ moslimského bratstva je presunúť Izrael, a toto je ich vyhlásený cieľ už spred 50 rokov, odvrátiť Izrael od Spojených štátov a Západu, aby ho oslabili a izolovali. A pred 50 rokmi moslimské bratstvo vyhlásilo, že keď bude Izrael, viete, marginalizovaný a oslabený, použijú antisemitizmus na oslabenie a zničenie Spojených štátov a Západu. Takže začínajú s malým satanom a potom prejdete na veľkého satana. A ich úlohou je zničiť demokraciu a nahradiť ju pokriveným pohľadom na islám. Ale toto nevidíme len v akademickom prostredí. Vidíme to aj v americkej politike však. Určite, takí ľudia ako Mandani, ako viete, čo je vlastne On je taký... dieťaťom. Islamizmus a marxizmus. Áno. Keby spolu mali dieťa, bol by to on. Áno, on je stelesnením Červeno-zelenej aliancie. Sofistikovaný, inteligentný, oddaný, Výrečná. výrečná, druhá generácia intelektuálnych a kultúrnych velikánov. Jeho matka je uznávaná filmárka. Jeho otec je profesor na Kolumbijskej univerzite. A on je, viete, hoci sa narodil v Afrike, je druhou generáciou ovplyvnenou moslimským bratstvom. Viete, špičkovým produktom našich kultúrnych inštitúcií. A snaží sa otiahnuť Izrael od Spojených štátov. Presadzuje zákernú antisemickú agendu a tiež sa snaží oslabiť demokratické krajiny. A teraz už nejde len o neho. Áno. Jeho. Teraz je to hnutie s demokratickými socialistami Ameriky. Vidíme, že sa to objavuje všade. Zničia demokratickú stranu? Myslím si, že demokratická strana je na ráz cesty. Myslím si, že je v kríze. Radikálna lavica útočí na stred. Takže myslím, že sme urobili 5-dielny, volali 5-zväzkovú knihu s názvom Global Antisemitism, The Crisis of Modernity. A v tejto kríze, v tejto ekonomickej, kultúrnej a politickej kríze extrémisti útočia na demokratické centrum. Máte teda radikálnu lavicu, radikálnu pravicu, ktorá sa tiež prebúdza a radikálny islám útočí na demokratické inštitúcie v našej spoločnosti. Áno, je to nebezpečné obdobie. A dúfam, že demokratická strana a spoločnosť vo všeobecnosti budú bojovať proti tomuto extrémistickému, antidemokratickému prvku vo svojich radoch. Takže aké riešenia prináša vaša organizácia? Diagnostikujete problém. Je to desivé. Čo s tým urobíme? Takže si myslím, že diagnostikovanie problému, ak chcete mať dobrú stratégiu, musíte pochopiť vieme, s čím máte problém. dočinenia. Určite. Takže mapujeme a dešifrujeme. A teraz si myslím, že keď pochopíme niektoré z príčin tohto výbuchu antisemitizmu a istým spôsobom sme tento film už videli v medzivojnovom období, keď bola kríza demokratických inštitúcií
a ľudia boli čoraz viac marginalizovaní a vylúčovaní z inštitúcií. Keď spoločenská zmluva nebola naplňaná. Máte ľudí, ktorí sa boja a sú náchylní na extrémistické spoločenské hnutia. Vždy zaplnia túto medzeru. Takže tento film sme už videli a myslím si, že keď pochopíme niektoré z príčin, ľudia, ktorým záleží na demokracii, židovské komunitné organizácie, myslím si, že bezpečnostné zložky v Európe a Severnej Amerike naozaj musia vystúpiť a postaviť sa proti tomuto antidemokratickému spoločenskému hnutiu. Máte centrum na Cambridgeskej univerzite. Ako to tam vyzerá? Darí sa nám, ako si viete predstaviť, v akademickom prostredí si myslím, že sme na jednom z hlavných frontov vojny proti demokracii, vojny proti Židom na intelektuálnej úrovni. Takže tieto inštitúcie boli 10 ročia infiltrované týmito antidemokratickými, antisemickými subjektmi, finančnými prostriedkami a aktérmi. Ale stále si myslím, že existujú ohniska odporu a myslím si, že ľudia, ktorým záleží na demokratických princípoch, sú dobrí spojenci. A na Cambridge máme naozaj dobrých spojencov. A myslím si, že spojenci sú aj na iných univerzitách a myslím si, že keď si ľudia uvedomia hrozbu, ktorú moslimské bratstvo a zahraničné financovanie predstavujú pre ich liberálne, demokratické, akoby liberálne vzdelávanie, ktoré je základom demokracie. Myslím si, že čoraz viac ľudí si uvedomuje našu prácu a stotožňuje sa s nami. Takže máme dobrých priateľov a partnerov v Cambridge. Ale bojujete proti financovaniu však. Bojujete proti veľmi dobre fungujúcemu systému platenia za profesorské miesta, platenia za katedry. Ako to vnímate? Áno, znie to ako klišé, ale myslím si, že bojujete pravdou. A myslím si, že keď ľudia pochopia pravdu, keď ľudia pochopia, že Katar, krajina s menej ako 350 000 občanmi, malá krajina, dáva viac peňazí ako ktorákoľvek iná krajina na svete, európskym a severoamerickým univerzitám. Prečo by to robili? A myslím si, že čo musíme pochopiť a čo si viac ľudí uvedomuje, je, že režim v Katare má baja. V islame je baja, duchovná prísaha moslimskému bratstvu. Takže režim nasleduje všetky náboženské nariadenia, rozhodnutia a fatvy bratstva. Čo zahŕňa nielen antisemitizmus a výzvu na zničenie Izraela, ale aj výzvu na zničenie demokracie. Áno. A myslím si, že 8. októbra ľudia boli šokovaní, že mladí progresívni členovia fakulty a študenti na našich najlepších univerzitách nevyjadrili len podporu Hamasu, ale boli aj antisemickí alebo proti Izraelu. Mali ste mladých ľudí, ktorí tvrdili, že sú progresívni. Muži, ženy, homosexuáli, progresívni ľudia, podporujúci antiintelektuálne hnutie, antidemokratické hnutie, sexistické hnutie, homofóbne hnutie a genocídne hnutie. Takže si myslím, že toto Bolo to takmer ako priamy rozkaz. Bolo to, ako by dostali svoje príkazy a hneď tam boli. Tela Izraelčanov, ktorí boli zmasakrovaní, ešte ani nevychladli a oni tam už boli. Ako si pamätám, už som ten príbeh rozprával. Asi 10 dní po 7. októbri som išiel na diskusiu na Fakulte sociálnej práce na Kolumbijskej univerzite. Kolumbijská univerzita je jednou z najlepších univerzít na svete. Tamojší pedagógovia, profesori, doktorandi patria medzi najlepších intelektuálov na svete. Dokonale ovládajú odbornú literatúru. Sú to vážni intelektuáli. A títo profesori a doktorandi sa oháňali heslom od rieky k moru. Že krajina musí byť oslobodená od okupácie. Že násilie je nevyhnutné všetkými nevyhnutnými prostriedkami. A ospravedlňovali to tým najsofistikovanejším intelektuálnym diskurzom. Samozrejme. Profesori rodových štúdií, literárnej kritiky, filozofie predkladajú argumenty. Profesorky rodových štúdií ospravedlňovali skutočnosť, že by som ich nazval židovskými izraelskými ženami. Že boli masakrované, mučené a znásilňované. Nazval by som ich židovskými izraelskými ženami. Títo intelektuáli ich nazývali okupantkami a tvrdili, že dokonca aj mučenie, dokonca aj znásilnenie, vražda bola ospravedlnená, kým okupácia neskončí. Boli to profesori rodových štúdií, ktorí používali sofistikované intelektuálne argumenty. Tiež ďalej povedali, že každý, kto podporuje sionistický, okupantský, apartheidný režim, treba sa mu postaviť všetkými potrebnými prostriedkami. Vyjadrovali výzvy na násilie a vraždy voči svojim kolegom, študentom, zamestnancom a profesorom na Kolumbijskej univerzite. Toto je diskurs. Toto sú ľudia, ktorí učia na našich najlepších univerzitách
A teraz už v druhej generácii ľudia, ktorí vyšli z dobrých univerzít, sú teraz profesormi. Sú v hlavných médiách, sú, novinári v najlepších mediálnych spoločnostiach po celom svete. A teraz vstupujú do politických inštitúcií a strán v našej krajine. Takže toto je kríza. Je to kríza. Má to riešenie? Má to riešenie, ak sa ľudia, ktorým záleží na demokracii, postavia do popredia. Vždy hovorím, že som Žid, pretože moja mama je Židovka. Vieš, a som veľmi hrdý na to, že som súčasťou tohto úžasného dedičstva a múdrosti. Ale byť občanom demokracii máme na výber. Každá generácia musí oživiť a brániť naše demokratické spoločnosti a dúfajme, že rozšíriť demokratickú kultúru a myslenie. A sme pod útokom. A myslím si, že ak štát Izrael, ak židovská komunita, ak lídri západného sveta naozaj vystúpia a budú brániť demokraciu, nie je nič, čo by sme nedokázali. A myslím si, viete, aj keď sa pozrieme na Izrael na 7 frontoch kinetickej vojne od 7. októbra, to, čo dosiahli, je mimo mojej predstavivosti však. Je to neuveriteľné. Ak vezmeme ten istý dôvtip, kreativitu, sústredenie a energiu a vložíme ich do boja na 8. fronte, som si istý, že to môžeme ľahko vyhrať. Súhlasím. Vždy ma trápi, že izraelská vláda nikdy nebrala 8. front vážne. Je to arogancia. Nechápu, že sme v hybridnej vojne. A táto vojna má kinetickú aj naratívnu zložku. A ani si nie som istá, či sme už tam, čo sa týka skutočného riešenia, stratégie, hierarchie a spôsobu, akým by to malo byť. Ale keď sa pozriete na to, čo sa deje v Spojenom kráľovstve, čo ja vnímam ako varovný príklad, ste v Cambridge. To je ten istý prienik, predpokladám. Dokonca až tak, že Spojené arabské emiráty povedali, už nebudeme dávať štipendia našim deťom, aby išli do Spojeného kráľovstva. Povedzme, že by sme zajtra našli spôsob, ako zastaviť financovanie. Aj tak by trvalo roky, kým by ten jed vyprchal však. Presne tak. Bojujeme proti myšlienkam, bojujeme proti ideológii, takže si myslím, že existujú krátkodobé stratégie. Môžeme bojovať a robiť všelijaké veci v médiách a na sociálnych sieťach. To je teraz. Niektoré z našich výskumov menia politiku, čo je, viete, možno strednodobá stratégia. Ale myslím si, že nakoniec je generačný boj, ktorý je tým podstatným bojom, bude trvať minimálne 1 generáciu. A to je boj ideí. Len ak začneme teraz. Ešte sme nezačali však. Myslím, že niektorí z nás už začínajú, ale máme oporný bod. Myslím, že robíme pokrok. Je tu, viete, oblasť štúdia antisemitizmu v posledných rokoch rastie. Máme viac kolegov. Myslím si, že sú ľudia, ktorí sa priamo nezaoberajú antisemitizmom, ale začínajú sa obávať týchto antidemokratických síl v akademickej obci, v médiách. A viete, od triedy cez tábory až po naše ulice. Bezpečnostné zložky v Európe a Severnej Amerike si sú tejto výzvy dobre vedomé. Niekedy si myslím, že jediným riešením je naozaj to, keď sa moslimské bratstvo odhalí, čo sa už vlastne deje však. Takže škorpión môže zostať len škorpiónom. Aj keď prechádzajú cez rieku na korytnačke, vieš, uhryznú korytnačku a obaja sa potopia. Správne. Keby boli trochu trpezlivejší, nikto z nás by si to nebol všimol. A potom by naozaj mohli prevziať kontrolu. Ale už sa to ukazuje. I think. Myslím, že teraz vidíme v Spojenom kráľovstve ten odpor s postavami ako Tommy Robinson a Nigel Farage, strana proti imigrácii, vlna v Európe, ktorá sa snaží zmeniť imigračné politiky. Pretože privádzajú radikalizujú, alebo ešte horšie, radikalizujú sa priamo v Európe. Áno. Pretože niektorí mladí muži prídu len preto, že chcú nový život a radikalizujú sa v Európe. Myslíte si, že možno jediným riešením je, aby sa ukázali ako škorpióni, akými sú? Čínske príslovie hovorí, že nemôžete zobudiť psa, ktorý predstiera, že spí. Myslím si, že mnohí z nás sa snažia alebo predstierajú, že spia. Myslím si, že ak sa prebudíme a postavíme sa tejto výzve, som si istý, že budeme úspešní. Bratstvo je mocné, pretože konajú beztrestne. Za to, čo robia, nenesú za to žiadne následky. Áno. A myslím si, ľudia zapredávajú našu ďalšiu generáciu, demokratického občianstva.
A musíme zaujať stanovisko. Univerzity berú peniaze. Vieš, napríklad na Cornellovej univerzite 10 miliárd dolárov, ktoré sme objavili a som si istý, že ich je viac. Viak. Georgetown. Miliarda dolárov. Texas A&M 1,3 miliardy dolárov. Zoznam pokračuje ďalej a ďalej, viete, až do 100 miliard dolárov. Berú peniaze od subjektov, ktoré chcú zničiť demokraciu. Od subjektov, ktoré chcú zničiť podstatu liberálneho vzdelávania. Od Sloboda NVC. prejavu. Musia dokonca hovoriť takto. Existujú subjekty, ktoré chcú podriadiť vzdelávanie a nedovolujú ženám chodiť do školy. Je to ohromujúce. Naše inštitúcie treba upozorniť na to, že nebránia našu budúcnosť. Čo ti nedá spávať? A čo ti dáva dôvod byť optimistická? To je dobrá otázka. Myslím si, že to, čo mne dáva dôvod byť optimistický, pracujem s neuveriteľnými ľuďmi, úžasnými ľuďmi, takže to je požehnanie. Myslím si, že príbeh, odkaz a ponaučenia židovského múdrosti, náš spôsob života, kým sme. Máme schopnosť udržať sa a rozvíjať, prispôsobiť sa a vytrvať napriek výzvam. Takže si myslím, že to, čo nás naučili naši predkovia, čo nás učí štát Izrael, je niečo, čo nám dáva nádej, ktorú si musíme zachovať. Myslím si, že ľudia, ktorí založili štát Izrael z popola holokaustu, z utečencov zo stredovýchodných a severoafrických krajín, to, čo urobili, aby vytvorili tento národ, ktorý je taký živý a stáva sa takým ekonomickým, technologickým a demokratickým úspechom. Na frontovej línii týchto antidemokratických spoločenských hnutí, ktoré majú kultúru smrti, ktorej sa postavujeme. Je to ohromujúce a dáva mi to nádej. A ak Izrael môže existovať v roku 2026 tak, ako existuje, myslím si, že toto je lekcia pre každého, komu záleží na demokratickej budúcnosti alebo na židovskej budúcnosti. Amen. Chcem zdieľať tvoj optimizmus. Pre mňa je optimizmom aj to, že existujú niektoré arabské krajiny, ktoré urobili všetko preto, aby deradikalizovali svoju spoločnosť a uspeli v tom. Absolútne. Myslím si, že máme naozaj dobrých spojencov, ktorí tomu rozumejú. Možno oveľa viac, ako tomu rozumieme my na západe. Oni chápu hrozbu tohto zákerného antihumanizmu. Takže máme úžasných spojencov, ktorí rozumejú mysleniu nepriateľa. Musíme sa učiť a vzdelávať z ich skúseností a využiť naše talenty a zdroje na to, aby sme sa bránili. Profesor Smalls, veľmi pekne vám ďakujem za tú neuveriteľne dôležitú prácu, ale je to niečo, čo mení urobte svet to. aj životy. Robíte a dúfame, že vás čoskoro uvidíme v Jeruzaleme. Amen. A ja. Ale naozaj vám ďakujem, že ste ma pozvali. Ďakujem. Ďakujem.